Vyzerá to pekne, dobre. Voda je mútna, to je dobré znamenie. Možno sa mi to podarilo, áno, je. Takto to má byť, hej, takto to má vyzerať. Môžem to sliať. Čiže sypko. Aby to bolo čisté, bez kvetov. Áno. Takže tam aj to hrubé, lebo tie kvety. Počkej, nech to dobre vonia. Super, vonia to ale naopak, chalan. Tak. Tak, tie veľké kvety vlastne zachytím veľkým sypkom. Mozek. A tie malé menším. Tak poď tým menším. Dobre je, že taký veľký objem má ten kastrol ako tá nádoba, hej? Áno, na 3 litre. Čiže môžeme liať. Vôjim to perfektne. Musím sa napiť teraz. Dobre, čo teraz? Pridám cukor a dávam to variť. Koľko cukru? Na 1 liter, 1 kilo, takže som robil z 3 litrov. Takže všetky 3 kila do toho môžeme dať. Dám tam postupne, ešte môžeme dať 2. Rozmiešam si to. Nech sa tam roztopilo. Koľko sa to potom varí? Vieš čo, bude sa to variť podľa konzistencie, aby bol cukor roztopený, aby to malo sirupovú konzistenciu.